chápeš. Fevi, ďakujem ti ešte raz krásne, že si ťa prijal medzi priateľov a ďakujem ti krásne za toho Sabika, veľmi si vážim. Len som bol v strede hry, som bol úplne zažratý do hry, takže som si to nejak nevšimal a keď hrám, tak chcem vyhrať a preto veľmi nevšimam si okolný svet. Ľudia, idem si trošku dať vodu na ksicht a ideme na to. Musíme vyhrať ešte jednu. Takže ľudia, všetci pohyb maximálny proste a vyhráme všetko. Vyhráme, čo chceme, však sme dali 8 kôl kokotkom, čo boli o 2 ranky, 3 ranky, 3 ranky, možno aj 4 lepšie od nás. Lebo tam bol nejaký globál a tak. Takže tak, v dolinách! Mlecný med vonia viac ako tráva. Nemyslíte si, že ja nad akou som zasadnutý, alebo že som rage, alebo proste, že niekoho nemám rád, alebo podobné pičoviny. To vôbec, to na nič také nesmiete myslieť ani. To je absolútne, nie je pravda. Len vás proste chcem popohnať v tom, ako hráme. Nie do stresu, nie preto, aby ste mali stres, ja vás aj pochválim. Dajte krásny frag a vás pochválim. Proste ja si to všetko všímam, čo vy robíte, všetko, čo viem, akí ste hráči a preto, keď trošku nezatlačím, tak potom sa nikto z vás nenaučí hrať. A ja vôbec na vás netlačím nikdy, keď spolu sme hrali, viete. Ja som to stále hral tak, že to a pohode nedal, že som sa zasmial na veci, ale keď sa chcete naučiť, lebo trávite tam veľa času. Však pozrite sa, Vilko, CSGO profil, je profil v komunite. Tam len 300 hodín má odohratých, no. Ale počkaj, pozrieme sa ďalej. Kominko trebárs, hej. Profil v komunite. Epi? 1500 hodín, 109 hodín za 2 týždne. Takže to sú hráči, čo proste musia už mať niečo. Musí mať, a kým nezatlačím druhá, tak nebudete ani jeden z vás nebude vedieť to poriadne hrať. A budete spokojní s tým, že vidíte jak boti a nedáte trebárs nejaký frag alebo podobné. Takže nemyslíte si, že potrebujem si nejak povyšovať na dás ego, to by som v živote nikdy nerobil, čo sa týka hier. V živote by som napríklad si nejak nahlas neuvedomoval to, že som lepší od vás v tej hre ako vy, viete. Len keď so mnou hráte, tak aj sa dačo naučíte už, lebo pozerám, že to je strašné. Nexačík, falešný mod? Neviem, prečo je vlastne mod Nexis. Ego 1.37 práve že vôbec. Vôbec to nechcem, ja to nemám rád, keď nejaké ega alebo podobné veci. No chlapci, poďme na to. Ideme to teraz vyhrať, okej? Hrám Bčko. Dobre, Epičo hráš. Epičo. Ačko, dobre, idem mid. Fifko, kde si? Ačko. Dobre. Tak idem mid teda. Cítim v žilách, že to bude B. No, dávajte bacha na to. To nekryješ. Peklo. To tam pek. Mid nič zatiaľ. B tiež nevidím nič. Hrám Bčko iba na info. Možno, že to idú hádzať na Ačko. Čo dívia? Čo oni robia ako teraz? Čo sú jaké tri hardy? Top player tactics. Bčko stále nič. A Bčko niečo, Bčko. Bčko, dobra, siaľu ťa jedno Ačko. Pekne kom... BOJ! Samo poď! Nevidím. Poď komín. A má low jeden, strašne low má. 20 HP, nice minus. Auto. Bench last. Last bench. Ping. Je tam, ide ku vám, ku Matrixu smerom. Má hit. Nice. Pekne. Ja som poslednému nevedel trafiť hlavu, 82 som, či 85. Samko, Vilko, pekne na vrch. Pekne. No a poďme teraz 3 kola za sebou, nesmieme poceniť, ja nie je to, poďme dať. Kiko, ahoj môj! Čau, blondiak. Tropikilas, som počúval pesničku od Tropikilas pred hrou. To je znamenie, to je osud. Ľudia, nič nám ide zase. Pôjdu ma buď Ačko, alebo... Rampa. Nič vôbec, nič. Pôjdu Ačko. Ojojoj. Ty ostaň, stiahnem. Pozrám Adom. OK, mám hlavu. Mám jednu hlavu. Adom má hit. Ťa zajebem. Ha, som ťa zajebal, pozri! Ačko.
Čas zajebe mapy a v tom momente zomre. Čau Luky, čau. Poďte, skúste to ešte jeden. 2v2. Je ma počuť, halo? Komunikujte vy dvaja, keď ste v kľači. Máte bombu, nič si nerozprávate. CT. Jeden sandwich. No. To nemôžem ja rozprávať z pexu. Pôjde Samko, prišlo ti home time. Vieš, tak proste, komínko dostane, neviem, no. To nikto nevidel, ale kapíš, ja úplne, že ja ťa zajebem, akože v tom, že jo, normálne, že... A rovno v tom mu hečko vybuchne ešte. A čo je? Komínko, halo, si tu? Vilko? Byť tebu by som sa nespial, to si ma zabil. Zadíš mi 550. Nákup, ľudia, poďme nákup. To čo bolo teraz, ako WTF? Komínko zaspal proste. Cik, pauza. Nedujem rampu. Flašujem rampu. Na mide. Jeden na P, alebo na mide. Má dva, dva. Je dva na mide teda. A bomba tiež. Ja mám ťa. Odejde teraz, čo mu dám čurákovi. No poď hošku. Na mide dva sú. Už iba diačko. Pozor na konektor. Áno, aj tu sveť. Všade sú aj konektor. Nesmrteľní sú chlapci. Hopa. Strašné hity. 75, 249, 260, 2, no maj všetci. Jedno eko dáme. Poďte chlap, ja si myslím, že toto vyhráme teraz. Oni nie sú až takí dobrí, oni chodia úplne totálne random. Viete čo mám napad? Kúpte hečko, Vilko. A samo, kúpte hečko FIFO a epi chodte B. Poďte hečkovať z konektoru mid. Poďte šup. Z konektoru mid. Normálne vybehnete dole a hore, jak zvykne prebehovať, tak dajte tam hečko jedno. Čupte teraz, uja, čupte teraz. Skús off monitor challenge. Tak ja mapu poznám na spavieť, aby som sa vedel hýbať, len by som nevedel aj spraviť, ne? Skús si ho zabiť, keď tam je. Krása. Máme open. Berte... Poď. Kuchynka v onom. Ačko, nikto... Pozor, ja môže byť podles. Pozrám podľa mňa. Jeden Bčko. No, mid. On do 20 HP. To je... Musíme to dať. Toto ľudia musíme dať, lebo... 17 HP má v paláci Bčko. Absolutne nelogicky to hrajú. Dvaja sme vyťahnutí, na vide typek proste za kačkom tam behne jeden druhý. Javky. Ó, pekne. Ó, 2v2. Pekne. Počkaj si na plant. Na Bčko, pojdu Ačko. Bčko či Ačko? Wow! LOL! Najslav si! FIFO! Má tam Vipo FIFO. Nejaký pokšem ľudia pre FIFA do chatu? Easy. To si teraz... No. FIFO, tak to teraz... Á, no dúfam, že si to nevidel, či si mne trafil. Ne. To je doma. Čo sa mi poslal do tohoto nektoru? Dve hlavy som udal, ty vole. Krásne to teraz FIFO zahral. Úplne na počkanie, neukazoval sa. Počkal si na plan. Bam, jeden, bam, druhý. Pekne, chlad. Pozerám mid, zatiaľ nič vidím. Majú nejaké kúšte. Hej, majú eko. Chlapci teraz na istotu. FIFO až životná, ale FIFO to vieš, ak on musí proste niečo zobrať do streamu. Podľa mňa sú predbe. Adam jeden. A majú, má akačko jeden, čurák. Pozerám ten Adam, pozeraj podles, epi. Prebo. Joko, môžeš ísť, Ačko, chodia. Strašnú, ľudia, strašnú mi vozala. Normálne vzduchom chladenú najvačiu. Jeden mid. Skúsim ho zaviť na mňa, počkaj.
Normálne ma utišil, povedal, že ty tam proste nemáš právo rozprávať. Hore, hore bol. No. Dead meat. Pekne sa. Na cestu. Môžem stále Bčko. Vyhadzovačky! Poďte, tvoj! Nemáte. Ahoj. Máte smoke? Jeden ninja. Jak si čupol. Jak teraz čaká? Daj ninju, máš smoke, chill, máš aj defusky. Nemám smoke. Máš smoke, nemáš, nevadí. Hodím tam 250. Ticho, ticho. Poď. Kašla. Vidím. Ale nikto nepíkol zrazu pod bok CT. Predtým to rašovali a nič. Rado, hodnite Deagle, poďte ako. Ja si kúpim, ty si kúp tiež. Ale veď... Alebo hoď, máš 47. Hoď aj, ešte hoď ešte 2 5-7, keď môžeš. Mám 6 EP. To je lepšie. Počúvaj EP, a ty keď ti strieľaš, tam omej si ich počkaj a vyčkaj, kým ti príde, a nie, a keby si one... Juku, choď, včera si ma rozbil 16-4 na EME. Tak to Amy, takisto ako na Amy. Jeden na mide, dostal som hit. Kde je flash? Ja viem, ja som to len zobal. Adam, myslím jeden. Jeden Bedom bol. Držím Bčko s ním. Minus Adam. No, asi Adam. Podlaž. Asi jungle, neboostujú sa nahodou. Adam, ešte jeden. Jeden, konektor. Halo? Ja na V2, no skús to, poď. Rado, nedáš sa var? Nedám žiadny sa var. Dobre, máme na VIPka, poďme, ale pekné hlavy, pekné kominko, pekné. Možno, že už keď nemáš defusky a koniec kola, tak to normálne sejuj, vieš. Nemusíš si lomocou vyhrať kolo. Dobre, 2-4 ľudia, ideme otočiť. Ja idem sám na Bčko, zoberiem VIPo, choďte traja a idem VIP. Dobre, keď si veríš na to Bčko, ale pozor, môžu ti ísť. Choďte teda traja to Ačko. Vilko, choď niekde pod barák, keď nebudem molotovovať. S 5-90-kou. Ja nečakám, že on tam čupne. Hodí smoke a predtým ako hodí smoke tam čupne. On pôjde vlastne mi Ačko. A jeden pet B. Podľa. Dead. Pekne. 4v4 chlapci. To nebol hit? Nie, ja som to flikol doprava. Nemôžu ísť short, že? Nemôžu, pozorám tu short. Podles, epi, podles. Z baraku. Ale môžem ísť short. Idem Ačko. Idem B. Bolo moje kolo toto ako, ale... To už to na Ačku, a minimálne jeden. Veríš si, no? Jak veríš si? On si verí. Však ty si skôr v tom kine ako CTčko, teda Tčko. Komper, však to je CT pozička, to som mal trafiť, to mal byť môj prach. Ale ja som nečakal, že tam ich čupne, vieš, že proste hodí smoke a zrazu tam čupne. Nie logické pre mňa. Ako jasné, veríš si, dobre. Nie, hit. No ale vedia rozmýšľať aj oni, všimám si, že ale... až na takúto chujovinu, čo urobí. Ja som blinded. Nevadí, jeden eko. Skúsme zase tie hečka ľudia, teraz chodia ten mid hore. Vilko, Ja by som neišiel. Poď hečko, ver mi. Hečko, ne Bčko. Hečko, ale kúbie, Bčko, no. Nepoďme. A poďme hodiť sa s tým konektor, však nechoďme. Poď. Videl nás, videl nás. Nikoho nevystrelil len. Automit, má low, musí skapať. Nice. Berte to výmko, tak. Môžem ho zabrať? Určite, ber. A po náčko, lebo náčko pôjdu asi. Fibko, ty kde tam trpíš, idem ti help. A Bedom bomba. Bedom bomba bola. Adam. Bedom, oni vedem na... Adam. Ale Bedom bomba. Ticho. Jeden Adam stále. Poznajte to z marketu. Molotovuje schody. Ja to pozor. Dva Adam. Sťahujte, hej, určite sťahuj, máš VIPO. Idem.
Nám ide jeden. Tam ťa musel opustiť, typo. Dvaja. Jezu na nám. Jeza. Nice. Protektor. Schody. Pod schodami. Možno frajbo. Jungle vypo. Ja som nečakal, zase do smoku ide sa vážovať. Nečakám. Idem urobiť fotku. Pošli, Kiko, pošli. Neviem jakú, ale... Zase keď je to nejaká príroda, budem rád. Proti traja, ale... Epi, skoč dole na mid a rushuj mid. Počup. Ja ťa budem brať, Kina. Keď ma naozaj zabije, musíš ma refragiť. Poďme, ešte jedno vypo tam je. Musíš, spoku. No, výborne, máme dve. Paráda, chill. Paráda. Pozor na to, Ačko. Nikto pred B. Party, party. Mám ostať na B. Podles jeden. Paláci bol za Kačkom. Toto bude A zase. A palác vybehol. Zase mis. Stiahujem na Ačko z Bčka. Či? Pekne, toko. Pozor, bol podles jeden. Kriem B-house. Bčko, smoke. Musí minimálne jeden frag padnúť. Počkaj si ho za plantom, keď tak. Idú B. Pozrám B-dom. Short mi môžu ísť? Nemôžu. Nie. Som tam ja. A nie idú tu B. Jeden tu dupol 100%. Ja som išiel preč, išiel preč. Ticho. Nikto pred B. Ačko. Podrám na viadzačky. Pozor, epi, nechoď tam. Minus 70. Je len. Pukám či pehať do plantu. Pekne bol. Wow. 3-6 ľudia, poďme dať, poďme vyhrať CT stranu. Títo ešte sú horší, ak ty na tej dať dvojke, to musíme dať toto. Na strašne random, teda misujeme veľa, teda aspoň ja. Čo tu máme? Rado, vyzývam ťa, keď dohráš MMA na jedné, rozbijem ťa jak malú Rusku. Majko, ja viem, že ma rozbiješ a práve preto nechcem ísť proti tebe. Práve preto. Mám strach. Mid niečo? Smoke nejaký? Bčko jeden, stiahujem za side. Idem ti help. Majú digli, ja teraz žiť teraz chill. Pozrite, čo mi teraz nadziga s tým digli. Mám papalači. Dva je odtáče na Ačku. Počkaj, idem hečku dozadu. Už som ho tam nevidel. Nevidíš. Nám ide jeden. On má AKčku. Kryto Bčko, kryto B. Ja stane z marketu. To bude AK. Ačka. Na dva ok. Konektor. Au. Nice. A ďalší mis proste, čo mohlo vyhrať kolo. Jeden je v džungli. Ďalší mis, tak ako pekne, 1v2. Zoomuje ťa zľava. Viem. Fuck. Hellbolt? Boli pletúť ešte na Ačku? Čo im zíram? Oni to ešte pletúť na Ačku, ej? To sú dobré troly. Mohli to chudiť. Ja som myslel, že on je v pekle, že strieľa nie je z paláci. Pozor na to Ačko a ideš Bčko? Zase nemám. No však idem Bčko, ale že pozor na to Ačko, ako myslím. Skúsim rašovať mid. Ja to hodím tam za čovečku. Idem do podlesu pozrieť, že čo tam je. Ta podles. A ideš ma blokovať. Aj. Samo ja ťa zajebem. Ale však hovoril som, že idem rašovať mid. To som nepočul. Tak poď, rašuj.
Je tam jeden s VIPom. Je tam. Preskoč. No to čo mi dal. To čo? To? On mi to flikol na mid dole. No. Škoda. Som si musel zakričal ľudia, nech by som to nedal. Nakupujeme alebo nie? No máme 3-9, no. Keď chcete, môžeme, ale neviem. Ty v kočo si ticho. Nechcete ísť niekto solo? Mám ťa prísť prebudiť do Liptovského, kurva. Poďme, ideme solo na B. Áno, prosím. Poďte, to je normálačko. Idem na ten mid, aj tam budem rozbiť. Minus mid. Má nohu. Minus mid. Nice, zaradno. Koga? Predáčkom. Možno peklo. Pozrám Adam. Čo mi teraz pošle? Stiahujem, možno ešte viac. Flashujem to. Na close palác. Môžete mi kryť peklo. No ja si myslím, že to ešte bude zamotané veľmi. Palác si som ho nevidel. Skúsim to piknúť, počkaj. No ešte to môže byť pečko. Nikto palác, asi idú B, no. Na mid jeden, na mid ste 4v2. Som to chcel strafenúť, ale tu strafenem vám, dostanem proste pecku bombu. Na budúce normálne čupnem, zabijem ho, chill hlava, bam, bum. Zoomuje na mide, stále. Mitchell asi obidvaja. Veľa ľudí má nohu, dokonca aj dve. Prestan si piky kolo, lebo ťa budem musieť zavraždiť. Rado bitbo... Máte niekto flash na mid? Chlapci, neťahajte teraz, oni musia prísť VIPom. Vilko ide zo zadu. 15 sekúnd majú ľudia, nič nemôžu urobiť. Na mide nič, za top midom. Kde išli ako? Sevujú. Zber to VIPko, napravo, Vilko. Mám, ja idem. Ľudia, stále musíte komunikovať, keď ste v nejakom klači alebo v niečom podobnom. Ale pekne. Teraz to musíme dať na 7 bodov. Ďakujem. Idem ja Ačko s tým VIPom. Máš to nákup? Choďte dvaja Bčko teraz, choďte dvaja Bčko. Epi, choď s Vilkom. Skúsim pekne do pekla rýchlo. Ľudia, dajte mi pokoj s Bladeom, kurva. Som povedal 450 000 krát, čo nejdem a som 4-8... Help, vyhaj, Vaško. Radšej pozeraj, už na... to 3 shot. Vyhadzujú tu granáty. Nevidím. Flashujem. Asi Jasko, už pozor. Podľaj sa. Podľa. Sorry. Už pod barákom ľudia na Ačku sú. Počkajte, dobijeme. Skúpem palác. Ja zazadu idem. Mám bombu. Majte ty. Chce ty bombu? Fetchujem nad. Ninja možno má hit. Stále je na ninjovi. Počkaj. Minus. Asi palác. Palác, vypu, nepikujte mu. Pod barákom môže byť, ale. A ja dopozerám tu na kluce. Najstále palác, Vipo. Dvaja sú ešte, pozor na mi. Čo je palác? Palác. Aha, on je Gedrite, halo! Ja som mu... Palác. Palác. Ticho. Na balkóne. Nice. Prečo si sa tak skrčil, Epi? Čo si mu nechal, aby vyšiel vonku? Hej. To je dobrá hlúposť.
ti môže prísť len do mieritka a sa skrčíš a mu necháš, že kľudne poď pod barák, daj si pozičku, zabíme. Rado, mám ísť, vypom jedno kolo, mám celkom fajn spawn. No choď, oni si tam zvyknú hádzať smoke, ale možno, že niekedy zvyknú chodiť aj pre ten smoke, choď keď si veríš, peš. Ale klesaj ti views, mal by si? Nie, nemal by som vôbec zapredávať sa takto, že otravovať a posielať ľudí proste, že chodte ľudia otravovať streamerov, že kto si proti mne zahrá, to je trošku také, neviem. Lebo tí ľudia potom sú takí, že oni furt to spamujú, vieš, a nedajú pokovi. Mid minus. Epi na bečku, či stačí ako? Neviem. Na mide je. Allahu Akbar! Nič. Minus mid, ešte možno mid, chlapci. Rado, ešte tam bol s ním vypom, čo by mňa zabil. Nie, ja ho mám. Odkiaľ? Od, balkóne. Vypom, bomba A. On je už na balkóne, jeho? Má jeho, nemá. Ešte na Ačku! Idem si podľa. Jungle, kvíľa. Jungle, Ačko, z pekla možno. Čo pozeral, Vilajem? Čo tento poz... Máte také šťastie, že to je stream a že to nie je lanka. Počúvajte také lakťovky, aby som vás neskutočne týral. Proste strašne by som vás zničil. Prvé bude fake možno. Hrozne bro... Vilo, a teba zabijem, ti hovorím. Ťa viem, len ťa stretnem na e-games niekde. Povedal, že prvé bude fake. Má 17 sekúnd. Byla tam kapa jedna, nepocala ani nič, hej. Nice, tak to bolo v pohode, lebo už mi asi šiestý človek prišiel, normálne sa pýta, či idem. Dobre, pohode, berem. Som myslel, že on poslal, vieš, že blej, že hľadajte niekoho toho. To by bolo strašne od... Posledné kolo, poďte. Vilko, čo ty si pozeral na Ačku? Čo si mi kryl vlastne? Pozeral palác. Vyskočil z palácu už na teba toto a potom ma ešte z konektoru zabil, do ktorého si tiež potom pozeral. Mid. Ale ja som konektor nepozeral vôbec. Jeden sa smokom asi. Kde zmizol? Pozor, Ačko. Smokuj, Ačko, smoky. Nemá. Podám do palácu. Smokujem palác, počkaj. Bečko, či ste FIFO? Hej, asi. No. 4. Jeden out, side, nice. Ešte dva. Idem dva, idem sa za to. Počkaj, ide FIFO, ide. Dobre, nevadí. 10, 5, dáme za tečka, dáme. Palác, bolo VIPO. ...150 cm Radko rozdával lakte. Strašne by som ho zbil, nové by som ho bol mlátil celý deň. Loho. Nice! Poď. Nice! Tifo, ty si taký boh, že? Ty si normálne taký, nie si, ale si zároveň, vieš. Normálne, what the fuck? Čo je to, what the fuck? Čo si povedal? Ty si, ale nie, neviem, si. Neviem, úplnú chujovinu som povedal, ale to proste... Ale je, ale nie je. To chill. What the fuck? Proste je, ale nie je. Dobre. Ľudkovia, poďme, dáme splita. Choďte traja do pekla, Epi, IMT a Vilko a Fias FIFO idem do Ačko. Do domu. Smohli som cez Andro. Počkajte tam, ja to raz flashem. Fifko, poď. 100% očo odrobil. Asi na schodoch je. Fifo. Do. Parak. Poďte. Schody. To čo mi dal? Nice plan minus, ešte schody. A pod barákom bude asi. Pod barákom asi veľko. Škoda. A toto nechceš. 22 v jednom bádome. Aké to ťaha. Prosím, nemohol by si niekto poradiť? Ideme byť. Vymaš si konfig. Vymaš si úplne celý konfig. Mám niečo svrbí v hrdle. Vieš, niekto hodí to? A to sa nedá. Poškrabať sa to nedá. Idem na mid. Ale keď mi dá smoke, tak hodí. Ty raz je nejaký pro tým za Eklot Gaming hram, áno. Teda ja hram. Podles.
Tak nie, minus. Čo som mu zajebal? Pozor, pozor, tam tam, konektor. Konekt, konekt, konekt. Je tam napravo, dva. Pozor na inášho, pozor, lebo som zakrytený laserom. Kino, kino, jungle, pekne koniku. Ide jungle, mám 12. Nice, poďte, nice. Poďte mi, ačko, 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 ačko. Nemôžeme ísť, nemôžeme ísť. Ačko, ačko, poďte, ačko. Choď, choď, choď. Ja bude tu maximálne jeden, musíte refragnúť. Šupiky, šup. Ja pozerám, čo zadu bylo? Nie, bomba. Kde zo zadu? Čo to? Alony. Poď, poď. Musíme ísť spolu, chlapci, poďme aj spolu cez ten. Mám bombu, mám bombu. Poď. Ujde mi dozad. No. Blendujem, chlapčiak, na peklo. Na peklo? Tam pôjde, nie, ja sa bojím. Kofiňa. Není plen na peklo, pozor. Není plen na peklo? Nie, nie, nie. Neviem, či není už konektora. Co ste? Sajdu už. Na konci kola hečko majú, to je chill úplný. Ja som nemohol plantiť na peklo, lebo... 78 v troch, ja som ho mohol asi dať. Dostal by som, keď som plantiť. S telekonfig som zmazal 4 krát a nič. Jak 4 krát? Prečo 4 krát? Čak raz ho zmaž len. Normálne raz ho zmaž, reštartni hru a zapni ju znova. Dobre, ešte jedno eko dáme, aby sme... Či máme? Pomeň zase ten mid, pomeň zase, nie, pomeň. No pomeň, no. A nemali sme kupovať všetko. Dva máme. Dve teda. No nemám top mid smoke a potom molotov. Ľudia, čo to je za sku... Tak poďme split B, ja hodím na short, nech nás nevidia z konektoru. Molotovne kino ešte. Molotovne kino. Hádem smoke. Deadshot, poďte, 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 poďte. On je hore na tikete, jeden na tikete, pekne, poďte. Poďte Bčko, iba. Za autom, malou. Nice, poď, máme site. Poďte. Dačo je dobré, svojím organizmom. Orgazmom. To spolužiačka povedala v ľudia v 3. ročníku, alebo kedy, 4. teraz si to pamätám. No, toto povedala. A ona nevedela, čo to znamená, ona to nikdy videla, vieš. A sa spýtala učiteľky niečo také, keď sa dajú takú prírodovedu, alebo dač také. Základy organizmov, alebo dač také. Okno. No. Krásne, chlapci, krásne. Konečne. Pekne, pome. Alebo viete čo povedala, na náboženstve, v 6. ročníku na náboženstve spolužiačka povedala katechetke, že zhrešila som v 6. ročníku. Komiko, podá mi, podá mi samko. A hádem to mi smog ešte. Jak povieš? PC není tak starý a CFG som zmazal, tak potom netuším, Robert, to netuším, možno že, neviem. Pomal to len kino ešte, hej? Zvykne, to robí aj Xbox kontroler niekedy. Majú asi, ako. Našiu rampu asi. Poďte tobe. Asi rešujú rampu, poďte, poďte. Parado, refragnem a ja pôjdem prvý. Nie, nikto bečko, epi pekne. Poďte B, zober tú bombu. Jak som sa zlatol. Kde je? Vilo? Konek, on je v underpass, tam ľudí. Dvaja aj vám mit. Oni to rešujú. Ale tá už je v B dome vzadu. Chalani. Minus top mit. To čo som? Ešte B. B dom? Pod les. Underpass bol. Tam niekde, no. Nie. Ale nie. No lebo granáty musíme chytať, smoky musíme chytať, niečo čo vie perfektne prehrať jedna versus jedna situáčku. A čo ešte vie prezradiť človeka. Hoď mi Vilko, akačko. Ľudia, hneď komunikujte, uvidíte enemy. Nemôžem sa ja pýtať, že kde ťa zabilo. Tak ale ja som ani neuvidel, on ma dal dozadu. No, tak aj preto, hneď proste, kričať, nejak takto treba. Vilo zarobilo. Čo už vyťahujem? Konektor dole, no. Pekne veľko. Počkajte, smokujem kino ešte raz. Ešte ten short bol. Pozeraj, tam short je zdropaná. Aj konek pikoval. Malé kino, malé kino. Malé kino. Choď mu nejde low. Tak ešte. Hore na tikete. Tiket. Ticket.
Poďme to Ačko. Flashem short. Pôjde na ten short do smoku podľa mňa. Podľa mňa pôjde. On je jungle, sťahuje do jungle. Jeden bol na tuke tepi. Flashem ti CT, dobiť CT, podobiť CT. Flashem CT. Čiste, poď. Plantujem ti to na CT, hej. Pozor, na peklo môže ísť. Konektor. Počkaj, flashem ťa, flash. Poď. Flashem. Schody, schody, schody. Flashem to ešte raz, počkaj. Neukazuj sa, máme to, dobre. Počkaj, mám 10. Bo koľko máš? Pekne, ešte jeden, pôjde. 10 nabojov som myslel. Jaj. Máš to sa sábe. Pozor. Fake, bude fake. Skúsim ja, skúsim. Dobre, nevie o tebe. Defender. Nice. Epi, pekne, tento frak, tento bol veľmi dôležitý, toto čo si ho tu zabilo. Nie, stop, stop, stop! Kurva jedna. Hlavne, že som ho nechal na site 8 HP proste. Ale pekne, pekne, Epi, super. Poďte chlapci, poďme, čo, vybehneme. Čo máš Vilko za zbraň? Budú mať možno Eko. Budú mať možno, poď, poď Ačko, Fifo, bež. Ja idem. Oni budú pušovať zase tú rampu aj minulé. Fakt, na ozajú sekundy si nechávam. Lebo rozmýšľam, že čo by sme mohli ísť. Je to povedal, že na kvále. Asi aj idú. Ako, už si tu. Tu je mi, kde presne. Nechoďme tam, či? Flashujem do smoku, keby že som mal flash, no. Nepoďme do smoku, oni majú pištolky. Chlapci, ja som tu. Naplňte mlade, duplo tu, pozor. Na, default je málo, nice, výborné. Default. Už je minus default. Pozrite, side možno je stuck. Chlapci, smokujem jungle a ja nejak, pofiderne. Pozor, dávajte aj na peklo. Schody bude. Chlapci, ja pozrám na peklo. Nice. Co? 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 Kempím pod domom. Jebal, schody. Môžu ísť CT, že? Peklo, nejdu. Môžu. Nemám ti tie fragy. Potrám pod schody. CT jeden. CT. CT, CT, CT. Pilo, nechám ti. Ešte. Nie, musím pochváliť teraz sama, musím pochváliť sama. Ja som to teraz dostral tiež, ale ja som CD fragnul toho, čo mu pôjde na to CD hneď potom. Škoda tam. Ale pekne musím teraz, musím komínka chváliť. Rado, chytaj akáčko. Hodný, dík. Pekný, pekný. Pekný hit. Smokujem to vidu, ja choďte na volkovať do bedomu, choďte volkovať bedom, bacha na podlese. Ja idem splitnúť zo shortu, ak môžem teda. To si zbraň FIFO, volkuj. Volkuj. Low, strašne má low connect. Nice, short. Short jeden. Poď mi dať sem boost niekto, keď môžete, spod lezu. Jeden mám videl. Poďme hodiť do kina. Zoomuje niekde. Poď sem, poď sem, poď sem. Poď, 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 poď. Pozeraj hore do kina. Bude niekde bench. Pozeraj do kina, hej. Alebo tak. Alebo sajte. A short je. Poďte asi prejde kina. Tiško. Pôjde ma. What? Poďte hodím do kina, keď môžeš. A čo ti dále ty? Nie. Chalani, mám 9. Poď ťač. Hore na tiket jeden. Tiket je stále. Poďte chlapci, musíte ísť. Vilko, musíš to, z tej jungle. Už je za vysokou. Za defaultom. Default. Škoda, musíme sa, one. Máš lagy, Vilko?
Áno, ale nie čo sa týka pingu, ale FPS-y. Jaj. Dobre, jedno eko, dáme na istotu, jedno eko. Ja si uberiem scoutka a budem mať na ďalšie. Ja si kúpim niečo ďalšie kolo. Berte bombu, skúsim ho zabiť. Na mine. Nemám glocka. Ja idem za tebou. Na mine, pne. Poď sa mnou konek nie. Short. V rohu. Sorry. Jeden bude v jungle. Alebo ticket. Ticket, zase je ticket, nechoď do konektu. Rád do ticket je. Ja na shorte. Je na tickete? Poď tu, čo bude, som ja čo. Na tickete ma hit. Dead short. Ešte jeden B house. Balkon. Ticket minus. Ešte jeden jungle. Jeden. Jungle. Ma hit jungle. Na balkone. Na balkon. Balkone. Chodím behom. Auto. Za autom. Už je za bench. Kuchyňa. Nice. Malou. 35 HP minus. Ešte. Saj. Škoda, ale pekne sa mku na tom shorte tu open, pekne. Keby som mal gunu, tak zabijem obi dvoch na D-čku. No som mal glock. Dobre, čo ideme, jak to urobíme? Neviem. Hodím... Nejdeme na kup. Hodím top mid smoke, ľudia, preskočte do smoku a choďte konektor hneď. Normálne do toho smoku skočte dole a skúste ísť. Koľko má vôbec maličko, má asi, tak vidíš, že mu to laguje. Poďte, keď je tam smoke. Dole. Napravo je vykone v kine. Tu dá sa. Minim short. Na svete. Ale je fireball. Jungle je low. Ešte jungle. Jungle je low. Sorry. Short. Bitches. Nepekuj. On tete ma zabijú. Či skadil. Není tete. Nice, Adam, pivko. Minus, chodí. Adam. Bude sejovať. Beží na test pump. Ty kokos, netršala mu hlava. Pivko, pekne na tom, sete. Tam to bolo dobre. Tifo, môžeš mi hodiť, Tifo, prosím ťa? Budú mať ľudia teraz nejaký taký reset možno. Tu čakám. Ľudia, choďte pred Ačko, ja vám poviem, kedy vybehnete Ačko, idem nafakovať B. Ale hodíme sa na nejaké smoky? Nie, žiadne smoky. Choďte, budú mať eko teraz, hej? Ale tak, aby vás nevideli, že tam ste. Choďte. Tak nedúbte. Nedúbte vôbec. Ja idem nahádzať Bčko len. Smok peklo, tak neviem, či majú eko. Je za autom jeden. Poďte, Ačko. Lešiam na dva, poďte. Poďte. Nice. Na Bčku jeden. Mám malo. Moldovujem. CT. Nejdujem CT. Ticket, prebehol asi, nevidím nič. Krytne ho. Pekne. Jeden má na Bčku malo. Lešiam CT. Majú diglov. Vesmokujem CT asi. Short jeden. Short. Skús ho Vilko zabiť na... Jungle. Pozerám schody. To sa nedá kúkať na tie lagy. Jeden bol stále CT s diglom. Budú možno sejovať, majú jedno akačko. Nechoďte im do jungle, tam budú exit práve čakať podľa mňa s diglom.
bež. Vilko, počúvaj, ty sa neopováš mať resamnú ďalší mesiac, ani ďalších 10 mesiacov, ale kúpiš si počítač. Dobre, tak to nebudem resamovať. Ale však mi zajtra príde, vieš to nie? Čože? Však mi zajtra príde. To je jedno, ja tebe počítač, hej, ale kokos, Vilo... Rado to máš. Nejdeme zase ten mix. Poďte mi hodiť ten flash na Ačko, ja ho zabijem na tom Ačku, poďte mi to hodiť. Ja idem cez mix. Hadžem ti. Ale ti poviem kedy, hej, počkaj. Poď. Nice. CT minus, poď. Má flash? A nie, tento nie. A má na CT asi áno. Dva short, short, jeden minus, nice. No. Už nikto short. Možno v jungle, alebo tej spawn. Sorry, prepáč. Kukne, na ravo, pomáha. Kukne, na ravo, pomáha. Není. Bacha, môžu byť šalé. Na ide, pri konekcii, konec. Pekne, okay. Super. Dobre, 12-14, poďme dať. Teraz budú mať nákup ľudia, full nákup. Viete smoky, Ačko nejaké? Schody. Čo viete za smoky? Vie no, niekto CT, vie niekto CT smoknúť? Dobre, smogni CT, ja smognem do plentu, viete niekto džunglu? Ja hodím schody. Viete niekto džunglu? Dobre, džunglu. No, dobre, ja hodím džunglu. No, ja dajme toto kolo, ľudia budú zase breaknutí. Čo to dáme ešte toto, ja verím tomu. A nedúbte. Kedy, 1.40? Nie, 1.30 ťažeme. Okay. Zatiaľ si to kempíme so zbraňami, hej. Pozor, môžu vyťahovať aj Bčko. Je na 30, je na epi. A plentujete do smoku, hej bomba, plentuje do smoku na plente. Poďte. A je jungle smoke vôbec? Slyšujem. Ja som do jungle mal hodiť, kurba. Som zabudol, ja som retal. Poďme. Molotovujem pod barák. Nejdem sa, tajdem. Get right. A co to není? Držte mi, držte. Ale, co to asi? Dom, barák. Jeden, jungle. Jungle a barák. Tri mám schody. Adom jeden a CT. Adom. Nice. A CT. To je na čo? CT. Ninja. Michal si ho. Wow, 6 nábojov, pekne Samko. Máme Tom. Pôjde z Minecraft otec môj? Marian už je? Možno áno, dáme. Musia mať ekolož. Oli, teraz... Chceš no, hoď. Poďme to skúsiť rozložiť, ľudia. Za tebou som, Fimko. Zase majú možno pištovky, dávajte pozor. Dobre, pozorám vás, Ačka. Smokol som top mid. Tu máte bombu niekto. Ťahá mid. Idem. Nice. Ticho, pozorám, trpas môže ísť. Pozor, majú pištovky, stále. Smokujem, kido. Pozorám, to je spam. Pozorám, no. To je spam. Molotovem connect. Flashujem krátku. Connect asi, dostal som full flash. Nechod tam radovať. Connect asi. Môže byť zase. Poďme na bo. Pozrám short. Počkaj, pozrám connect. Poď ti flashujem short. Pozeraj hneď doprava, hej. Nikto. Počkaj, skúsim otvoriť v kine. Short je. Krásne. Majú, tento mal lipu. Pokročuť od ty kokotko. Auto, Fiku. Na mide je. On vás zabil do boh. Nice. Minus. Počkajte na seba. Idem. Nice, super. No, 14. Počkaj, vypo tu. Kde ma naháňal ten čučuču? Rak. Mám. Ježi, ja ti bolo. Idem ho piknúť na mid. Poďte, pôjdeme konektor, ľudia. Jeden smok do kina, Kominko, smokni kino. Ja hodím top mid asi, tak hoďte niekto. Nie, smokuj top mid, ja tam ide vipom. Ale ja hodím kino spoza bordelu. Dobre, hoď kino spoza bordelu, preskoč to, ja to kryjem vipom a ja hodím potom short. Konektor!
Ajajaj. Jeden dole, podles a vy po v kine. Hádžem kino. Jeden je podles, ľudia, určite. Short! Treba počkať ti, Fifko, na short, no. Som nečakal, že budú mať ďalšie VIP, nechápem, jak oni majú na nákup. Minulé kolo proste full buy mali. Jeden bol stále under, pozor dávajte. Under čiši. Budem vám ťahať zada asi, pacha na Tespam. Pomeň back. Podľa mňa. Back. Je, Tespam. Idem ho zabiť. Freezy, trénujem, pekne. Jeden stále tu Tespam. Išiel do domu. Dead. 3v3. Nice, ty kurva! Choďte naspäť do pekla, choďte z pekla, ľudia. Idem. Choďte do pekla, všetci vybehnite z pekla. Môže byť stále behouse, hej, dávajte pozor. 2v3, keď toto dajú, tak normálne musím ísť za niečo pochváliť, keď toto dajú. Nechcem ťa otvárať, ja chcem sa spýtať, čo bola giveaway a dve. Nebola, lebo mi nedali skiny, keďže majiteľ je na dovolenke. Chlapci, ale musíte ísť. Poďte tak, aby ste dali refrak na mňa. Tu máte bombu, idem prvý, počkaj, mám to. Za vysoko. Firebox. Pozerám ho. Myslím jungle alebo niekde. No hunt, no počkaj. Kryte ma, hluntujem. CT. Napravo. Držte. On je vzadu. Schody. Ajajaj. Som mŕtvy. Vylkočom schody. Počkaj, skúsim zabiť. Schody. Ale prečo nie, si to rozdúpal? No keď toto bylo dá teraz. Čože? Čože? Vilo, ja ťa... Nie ni o čom, chlapci. S 20 FPS, Vilo. Jajaj. Čet. Toto je, ja idem do okletu, vy pohrať. Posledné kolo, chlapci. Kúpte aj sekundárky a všetko. Tak to nechceš. Nechceš. Pozor, Fifo, máš bombu. Ťaha, Ačko. Pekne, dobre. Minus, ťahujem. Smokujem short. V kine. Ma zabil do smoku, no. V kine jeden. Adam. Nice. Minus. Kino ešte. Pekne. Nice, Vilo. Neviem, či ich skinu nebol last. Nice! Ja som umúkal. Chlapci, toto je VIP-kar. 29 frajov. Takúto krásnu hru. Aha, vidíte, jenom ešte hravie. Takúto krásnu hru dať, keď toto budú globali proti nám, tak... Ukáž ranky, poď. Ukážte. Fotím. Takúto krásnu hru dá na konci ako úplná jeba. Tak si to predstavujem proste, tak si to predstavujem. A vidíte, chat, že aj na slabších ránkoch, jak sa dá krásne zahrať. Epi, Samo, Vilo, Fifko proste. Normálne Fifo, bam do highlightu toto daj. To bola tá najkrajšia hra za posledný týždeň so submi, čo som dal. Úplne krásne fragy tam padali, Vilko aj s lagmi 30 000, proste, čo sme boli oslobení, dá sa povedať, na 4. S lagmi proste krásne to zahral kolo, ktoré nám vyhralo podľa mňa hru. Fifo tam mal príležitosti a aj fragy, ktoré tam dal. Aj teraz posledné, čo dal do toho pekla, ten krásne ľudia. Jedno poprosím Rado Lau ešte aj pre celý stream, lebo ja končím a ja idem hrať s týmom. Ale jedno Rado Lau pre tento zápas, čo tam bolo krásne, kominko, veľmi pekné fragy. Tiež veľa fragov tam padlo. Takto si to predstavujem. Takto keby to vyzeralo proste aspoň každú druhú hru.